Kylie Minogue snad nestárne. Čím to je? Čo myslíš? Že by genetika? Možno sú v tom čary. Alebo mám mladšiu dvojničku. Austrálska hviezda sa opäť predviedla v skvelej forme a svojich fanúšikov potešila viac ako zvyčajne. 25. výročie odovzdávania ocenení GLAAD sa nieslo vo veľmi príjemnom duchu. Táto organizácia na podporu homosexuálov a lezieb každoročne vyzdvihuje osobnosti, ktoré bojujú proti diskriminácii založenej na sexuálnej orientácii. Svoje ocenenie dostala aj Kylie Minogue a na pódiu ju neprivítal nik iný ako známy hudobník Boy George. Je to pre mňa podsta byť tu s vami, keď oslavujete 25 rokov diverzity. Som hrdá na všetko, čo ste už urobili, aby mohli byť ľudia akceptovaní takí, akí sú. Všetci hostia, ktorí tu dnes hovorili, sú obrovskou inšpiráciou a ja som poctená, že môžem byť toho súčasťou. Tiež som kúskom v tejto práci prispela a preto moje srdce bije o čosi rýchlejšie a hlasnejšie. A po krásnych slovách nemohla speváčka odmietnúť aj niečo zaspievať. Vybrala si pesničku Can't Get You Out of My Head a obecenstvo bolo nadšené. Avizované ocenenie získal tento rok herec George Takei, ktorého diváci poznajú zo seriálu Star Trek, kde stvárnil úlohu kapitána. V predchádzajúcich rokoch si cenu prevzali také mená ako Elton John či návrhár Tom Ford. Keď som vyrastal v rádiu a televízii, sa na tému lezieb a homosexuálov hovorili len vtipy a hnusné poznámky. Doslova devastovali naše duše a snažili sa nás vtesnať do patetických stereotypov. Ale táto organizácia sa postarala o to, aby sa médiá zmenili a na zmenu aj tlačili. Pomohli v 21. storočí rozhýbať akcie podporujúce ľudské práva. V civilnom živote Takei otvorene hovorí o homosexualite, bojuje za práva minority. V roku 2008 si po 21 rokoch spoločného života zobral svojho manažéra.